Takže moje meno je Dušky a v inkubátore som s projektom Octago, kde sa venujeme skálaným výstavbe ihrísk na cvičenie s vlastnou váhou. Inkubátor mi pomohol v tom, že dostal som feedback na celkový môj projekt, na to, ako sa pozeráme na marketing, na sales, ako riešime účtovníctvo a nejaké právne veci, takže dostal som veľa know-how na to, ako to zlepšiť do budúcna. Moje meno je Katka Hudecová, som principálkou prvej školy nového cirkusu Cirkuskus. Prihlásili sme sa do inkubátora, pretože stále sa považujeme za mladý projekt, stále sa považujeme za projekt, ktorý má možnosť rásť, o ktorom sa majú možnosť dozvedieť ďalší ľudia a o to hlavne kvôli tomu, že naše procesy vieme, že nie sú dokonalé a že potrebujeme tiež pomoc a mentoring v istých oblastiach. Inkubátor mi naozaj pomohol sa pozrieť na projekt z iného uhla, z takého profesionálneho alebo podnikateľského, pretože predtým sme netušili, že marketing sa dá robiť aj takým spôsobom, ako nám to ukázali aj teraz. Myslím si, že kebyže sme nešli do inkubátora, tak tým, že nemáme za sebou žiadne podnikanie, ale ani medzi sebou ľudí, ktorí by majú takého podnikavého ducha, tak by sme potom sa nedostali tam, až kde sme, lebo nás to neuveriteľne urýchľuje a tým, že dostávame úlohy, tak musíme robiť aj veci, na ktorých by sme nechceli pracovať a ktorým sa vyhýbame. Takže v podstate ktokoľvek, kto sa chce pohnúť ďalej v tých svojich snoch, aby nezostal len pri snoch.